Pred pár dňami som dal von video s názvom Dnešní muži 2, kde som sa prevažne venoval novinárovi denníka N Vladimírovi Šnídlovi. Konkrétne som tam hovoril o tom, že aké je komické, že práve tento človek, ktorému nezávidí asi nikto nič v jeho živote, sa rozhodol, že bude mladých chlapcov poučať, ako majú žiť. A Šnídlova odpoveď na moje video na seba nenechala dlho čakať. Do pár dní zverejnil video s názvom Svet Filipa Sulíka, ktoré sa formátom dosť podobalo na moje videá. Dalo by sa povedať, že si Šnídl naivne myslí, že ma zničí v mojej vlastnej disciplíne. Takže sa usaďte, dámy a páni, a ty sa, Šnídl, pripútaj, pretože ťa zoberem na jazdu tvojho života. V prvom rade si poďme povedať, že kto to tento Šnídl vlastne je. Okrem toho, že je to novinár v najviac zaujatom a neobjektívnom médiu na svete, tak má Šnídl ešte jednu záľubu. Šnídl sám seba nazýva krotiteľ hoaxov. Je to vlastne taký samozvaný bojovník za pravdu. Šnídl neznáša hoaxy a miluje pravdu. A vo svojom voľnom čase ľuďom ukazuje, že čo je vlastne pravda. Dokonca aj na Instagrame má username Krotíme hoaxy. Lenže málo kto vie, že Šnídl okrem hoaxov rád krotí ešte niečo iné. Mladé dievčatá. Vysvetlím. Totiž potom, ako som zverejnil už spomínané video o Šnídlovi, kontaktovalo ma jedno 18-ročné dievča s tým, že tento pán Šnídl jej pravidelne lajkuje storky. A nie je také storky, že dneska som si kúpila Šnídlovú knižku, ale také storky, že selfie v plavkách a tak ďalej. Klasické úchylácké lajkovanie. A aby ste ma chápali, ja nemám absolútne žiadny problém s tým, keď muž po 40-ke balí 18-ku. Ja si myslím, že to je správne a prirodzené. Lenže Šnídl o sebe rád prehlasuje, že je feminista. A jedna z vecí, ktorú feministky nemôžu vystáť, je niečo, čo mu hovoria grooming. Grooming je, keď dospelý chlap využíva svoje skúsenosti a vedomosti na to, aby zmanipuloval dieťa alebo mladistvého do toho, aby s ním malo nejakú formu vzťahu. Podľa feministiek je toto obrovský problém, pretože podľa nich sú mladistvé dievčatá príliš mladé a hlúpe a nie sú schopné vyhodnotiť, že sú manipulované a tým pádom vlastne manipulovať ich z pozície nejakej autority je amorálne. Podľa feministiek totiž nie je možné, aby 18-ročné dievča malo úprimný záujem o niekoho napríklad po 30-ke a ak náhodou 18-ročné dievča má nejakú formu vzťahu s niekým po 30-ke, tak je to podľa feministiek vždy výsledkom manipulácie. Vždy výsledkom groomingu. Okrem toho, feministky si nahovárajú, že ak nejaký starší muž má záujem o mladé krásne dievča, tak je to len preto, pretože ženy v jeho veku proste nie je schopný zaujať. Teda ak si muž a nepriťahujú ťa staré, vyžité tety, ale mladé, krásne dievčatá, tak podľa feministiek nie si v poriadku. No a Šnídl, ako feminista, by s týmto všetkým mal súhlasiť a určite by nemal po večeroch baliť na internete 18-ročné dievčatá, ale mal by sa napríklad venovať svojej žene, keďže Šnídl je ženatý. Lenže ako väčšina progresívcov, aj Šnídl je obrovský pokrytec. Táto spomínaná 18-ka mi poslala screenshot, ktorý dokazuje Šnídlové úchylacké praktiky a ja som ho zverejnil na svoju storku. A Šnídlová reakcia? Krotiteľ hoaxov Šnídl začal vytvárať a šíriť hoaxy a napísal nasledovnú vec. Prosím vás, po Mazurekovi, Machalovi a Chmelárovi si ma všimol aj Sulík mladší. A šíri o mne podvrhy, že posielam srdiečka nejakým mne neznámym tínedžerkám. Podvrhy, Šnídl, hej. Takže odkaz najprv pre jeho fans, ktorí mi tu vypisujú. Máte naviac, než bezmyšlienkovito veriť ľuďom ako on. S touto vetou súhlasím. Určite by nemali bezmyšlienkovito veriť ľuďom ako som ja. Bolo by hlúpe v dnešnej dobe veriť nejakému screenshotu. Veď to môže byť kľudne Photoshop.
Alebo podvrh, ako Schneidl napísal. Preto som znova kontaktoval Schneidlovú 18-ročnú platonickú lásku a poprosil som ju, aby mi nahrala videozáznam obrazovky. A ja samozrejme predpokladám, že šíriteľ hoaxov Schneidl plánuje naďalej šíriť svoje hoaxy a bude tvrdiť, že to je nejaký video deepfake. Ale aj na to som pripravený. Totiž mne úplne ani tak nejde o to, aby som všetkých presvedčil, že Schneidl je pokrytecký úchylák. Mne ide len o to presvedčiť jediného človeka, že Schneidl je pokrytecký úchylák. A tento človek je Schneidlová pani manželka. A ak by Schneidlová pani manželka mala záujem, tak som dohodol s týmto 18-ročným dievčaťom, že sa môžu stretnúť a môže jej ukázať vo svojom telefóne, vo svojom archíve storiek na Instagrame, kde sa zachovávajú aj lajky na storkách, že Schneidl jej tú storku skutočne lajkol. A keby ani to nestačilo, a Schneidl, krotiteľ hoaxov a krotiteľ 18-tiek, by vytvoril ďalší hoax, že láska, ale to ja som iba omylom lajkol, to ja som asi musel nejako zvláštne kliknúť, ja neviem, čo sa stalo. Tak samozrejme táto mladá dáma má pripravených aj viacej storiek, ktoré jej môže ukázať, ktoré Schneidl lajkol. Pretože týchto náhod sa stalo viac, Schneidl. Ty úchylný pes. Totiž tento Schneidlov grooming trvá už nejaký ten čas. Neviem s koľkatými mladistvými dievčatami, pretože napísala mi len jedna, ale aj ostatné dámy, ak máte záujem, kľudne mi napíšte, urobíme o Schneidlovi aj diel číslo 3. A ešte mám pre vás taký jeden lifehack, pani Schneidlová. Môže sa stať, že keď sa pôjdete stretnúť s touto 18-ročnou dievčinou, tak Schneidl si ju rýchlo zablokuje, pretože keď si ju zablokuje, tak ona nebude vidieť ten like od neho. Takže uistite sa, že váš pán manžel, špekulant a hoaxer, sa nebude snažiť urobiť ďalší hoax s tým, že si ju rýchlo nenápadne zablokuje. Lebo tento špekulant je naozaj ochotný urobiť všetko, aby jeho hoaxy neboli skrotené. Lenže Schneidl, ty nevieš o tom, že máš dočinenia so skutočným krotiteľom hoaxov. Schneidl. Si ty ale starý, hnusný úchylák. Čo? Takže toto sme si vyjasnili a teraz prejdeme k samotnému Schneidlovmu videu s názvom Svet Filipa Sulíka. Teda môj svet. Schneidl. Tento extrémne necharizmatický, nadľudský škaredý, kolosálne zanedbaný a ešte k tomu aj račkujúci človek. Dobrý deň. Aký fejkový úsmev si dal, Schneidl? Dobrý deň. Jaký úsmev cez slzy? Počkaj. Kolosálne zanedbaný a ešte k tomu aj račkujúci človek. Dobrý deň. Ústa sa smejú, ale oči plačú. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa volám Vlado Schneidl a som novinár. Prečo nehovoríš Vladimír, ale hovoríš Vlado? Je nejaký problém s R? Schneidl? Vladimír? Píšem o tom, prečo sa zrážajú vlaky, o tom, kde končia aj vaše dane, o tom, čo sa odohráva v štátnych podnikoch, alebo aj o tom, čo sa odohráva na sociálnych sieťach. Ale nepíšem o tom, keď nejaký z mojich kamarátov prejaví toxickú maskulinitu a sexuálne obťažuje náhodných ľudí na verejnosti. O tom ani náhodou nepíšem. Alebo na slovenských školách. No o tej poslednej téme občas rozprávam aj v podcastoch. A toto vyrušilo istého mladého muža. To je Filip Sulík, ktorý má iný job. Venuje sa natáčaniu videí, v ktorých hejtuje ženy, chodil mne to znásilniť. Alebo aj mužov, ktorí hovoria niečo, čo sa mu nepáči. Hejtuje ženy alebo aj mužov. Nechcel si povedať ľudí? Prečo povieš, že hejtuje ženy alebo aj mužov? Keď sám tvrdíš, že hejtujem aj ženy, aj mužov, teda všetkých, teda nerobím rozdiely na základe pohlavia, ale hejtujem kohokoľvek, kto mi prekáža. Tak prečo sa tu snažíš budovať nejaký falošný narratív o tom, že ja som nejaký mizogín a povieš absolútne účelovú vetu, hejtuje ženy, alebo aj mužov, ale prevažne ženy, ale niekedy aj mužov. Schneidl. Si ty klasická novinárska krysa, neobjektívna, ktorá hovorí veci tak, aby vytvárala falošný narratív. Tak, ako vy v denníku N máte vo zvyku. A najnovšie si všimol aj mňa. Tu tento starý Viacerí by ste mi povedali,
že nemá zmysel na to reagovať. Že mu tým iba zvyšujem pozornosť. Ale ja som sa rozhodol pre jeden pokus. Natočím si odpoveď, v ktorej zase ja poviem niečo, čo považujem za dôležité. A za dôležité považujem, aby rodičia alebo aj učitelia venovali pozornosť tomu, čo vidia tínedžeri na sociálnych sieťach. Sociálne siete sú totiž veľmi žičlivé práve k ľuďom ako Filip Sulík. Ešte nejakých 10-12 rokov dozadu, keď niekto chcel byť youtuber, tak musel natočiť nejaké video, ktoré bolo vtipné, nápadité alebo aspoň bizarné. Že sa musel aspoň nababrať nutelou. Takže valčík sme vybrali von a pomaličky opatrne nanesiete na tvár. Toto Šnídl je vtipné a kreatívne, hej? Toto je tvoja predstava o kvalitnom kontente. Vysvetli mi jednu vec, Šnídl. Prečo máš takú neuveriteľnú obsesiu s gogom natretým nutelou? Pretože ja som si o tebe, Šnídl, robil research. A tým pádom som s tebou pozeral možno 5 rozhovorov. A ty v každom jednom z nich spomínaš goga, ako sa natiera nutelou. Pozrite sa sami. Keď chceš byť úspešný na sociálnych sieťach, to už nie je nejak pred pár rokmi, že musíš mať nejakú kreativitu, aspoň nejakú kreativitu, že musíš byť aspoň ako ten gogo, ktorý sa aspoň napatlal tou nutelou, aby mal nejaký virál. Že dnes už, keď chcete byť influencer alebo youtuber, už sa nemusíte ani patlať nutelou ako gogo, čo bolo vlastne to jeho prvé video virálne. Nemusíte sa ani patlať nutelou ako kedysi gogo, nemusíte ani nejaký vyložený kreatívny obsah. Čo sa ti tak strašne páči na tom videu, Šnídl? Prosím ťa, povedz mi, lebo ja netuším, čo je vtipné alebo kreatívne na tom, že sa čávo natre nutelou a tancuje Gangnam Style. Máš 10 rokov? Ty si sa zasekol niekde v škôlke, Šnídl? To sa mám fakt natrieť nutelou, aby si považoval moje videá za vtipné či kreatívne? To je fakt pre teba také dôležité, Šnídl, aby sa ľudia natierali nutelou? Čo to máš za úchylku, Šnídl? Ale dobre. Šnídl, ty si to chcel. Ja som sa na teba dnes pripravil, Šnídl. A keď to musí byť, keď toto je to, čo treba spraviť, Šnídl, aby si bol spokojný, aby ťa bavilo moje video, tak budiš, Šnídl. Spravíme to po tvojom. Poj sa. Teraz si zabávaš, Šnídl. Toto si chcel? Toto je ono? Šnídl. Toto je ten správny, kvalitný content, po ktorom si tak dlho bažil. Čo, Šnídl? Teraz sa chytáš v rozkroku, Šnídl, že? Sa ti ľúbi, čo? Šnídl. Are you not entertained? Dostanem teraz, Šnídl, konečne od teba zaslúžený rešpekt? Už som pre teba konečne vtipný a kreatívny? Povedz mi, Šnídl, koľkokrát ty týždenne pozeráš, ako sa gogo natrie nutelou? Fakt ma to zaujíma. Tebe sa páči gogo, alebo sa ti páči ten akt natierania nutelou? Ty aj tie 18-ky chceš natierať nutelou, že? Ty starý úchylák. O toto ti išlo, Šnídl, že? Toto bol tvoj cieľ. Vyprovokovať ma, aby som sa natrel nutelou. Pretože už si unavený z honenia si na gogovi, ako sa natrel nutelou, keďže to video už má 15 rokov a už si chcel niečo nové. Na čom sa môžeš uspokojovať, Šnídl, je to tak? Do tohto si ma chcel dotlačiť? Si teraz nadržaný, keď ma takto vidíš, Šnídl? Dostanem konečne teraz od teba, Šnídl, aspoň trošku kreditu. Bude ťa teraz toto video baviť? Či mám ešte zatancovať Gangnam Style, aby si bol spokojný, Šnídl? Alebo stačí toto? To vravíš tým chlapcom na školách, že? Chalani, veď natrite sa sem tam nutelou. Urobte video a pošlite mi ho, ako sa natierate nutelou. Nebuďte ako Andrew Tate. Buďte kreatívni. Natrite sa sem tam nutelou. Ty preto chodíš na tie školy. Ty proste strašne dúfáš, že nejaké decko zmanipuluješ, aby sa natrelo nutelou. Šnídl, Šnídl, Šnídl. Chalani, tých Andrew Tateov je veľa, taký content robí veľa ľudí. Ale málo kto robí taký content, kde sa natiera nutelou. Zvážte to, chlapci. Toto na tých školách ty prednášaš, že, Šnídl? Ty starý úchylný pes. Ty hnusný starý úchylák. Teraz sa ti ľúbim, čo? Takto. Šnídl. Už sa chytáš tam dole. No dobre, ja sa idem umyť. A pokračujeme. Pardon. Som tu. Potom si však majitelia sociálnych sietí uvedomili, že je ešte jedna vec, ktorá ľudí spoľahlivo utrží. A to je hejterský a agresívny obsah. Tak o tom už dávnejšie vypovedali aj niektorí ľudia, ktorí pracovali pre tie sociálne siete. Facebook makes more money when you consume more content. Wow. Táto žena je snať Einstein. Toto by
Nikto sa nezistil. People enjoy engaging with things that elicit an emotional reaction. To je neuveriteľne múdra žena. To by nikoho nenapadlo. Schneidl ešte, že si nám ukázal túto úžasnú prednášku. And the more anger that they get exposed to, the more they interact and more they consume. A dosť. Dostane táto žena, prosím, Nobelovú cenu za psychológiu? Neuveriteľné postrehy. A na tomto fungovaní sociálnych sietí vyrástol celý ekosystém tvorcov, ktorí si točia hlavne hulvácké videá, v ktorých ponúkajú svoje názory napríklad na ženy. Got your sword, your wife starts talking, you're like, shut up! I decide what I do. Be quiet. Cook. To je Andrew Tate, ktorý sa stal vďaka tomuto všetkému globálnou celebritou. Aj na Slovensku máte chlapcov, ktorí ho uznávajú a ktorí si ho dokonca dávajú na maturitné tablo. Jeho zastancovia vám povedia, že on učí chlapcov iba disciplíne, aby na sebe makali. A čo je na tom zlé? Vôbec nič. Keby zostal len pri tomto, tak nepoviem ani popel. Lenže on k tomu dáva aj ďalšie svoje úvahy. How are women allowed to drive? A títo influenceri začali tieto svoje postrehy odovzdávať aj chlapcom v tínedžerskom veku. Začali im vysvetľovať, že je úplne v pohode, keď napríklad podvádzajú svoje dievča. Tebe sa, Schneidl, nepáči podvádzanie? A pýtanie si pozornosti od dievčatiek? To není trošku podvádzanie, Schneidl, čo? Ty pokrytecký úchylný pes. Tebe sa nepáči podvádzanie, Schneidl, čo? Zrazu. If I have a woman who I truly love, and I go out and fuck, and I come back to her, and I don't care about her, and I only love my girl, that's not cheating. That's exercise. If she even talks to a dude, it's cheating. A toto inšpirovalo ďalších a ďalších, takže dnes už to máte stovky influencerov, ktorí hovoria chlapcom o Matrixe, o tom, že to je sprisahanie proti správnym heterosexuálnym mužom. O tomto ich svete si môžete viac prečítať v článku mojej kolegyne Kristiny Bémer, ktorá navštívila španielské mesto Marbella, kde sa práve stretávajú títo drsňáci. A tým sa vraciame k Filipovi Sulíkovi, ktorý tento model iba okopíroval. Čo som okopíroval, ty dement? Nájdi mi jedno moje video, kde rozprávam veci ako Andrew Tate. Z mojich 300 videí mám asi 2, kde dávam nejaké rady do života chlapcom. Na rozdiel od teba, čo týždeň beháš po školách dávať rozumy chlapcom. Ty si okopíroval Andrew Tate, more, ne ja. Ja vo svojich videách komentujem politiku, komentujem veci verejné, dianie, influencerov, známe osobnosti a dementov ako si ty, Schneidl. Ja som komentátor. Andrew Tate nerobí to, čo ja, a ja nerobím to, čo robí Andrew Tate. Poďme si pozrieť moje videá. Povedz mi, Schneidl, že ktoré z týchto je také podobné tomu, čo má Andrew Tate. Osky Barámi komentár. Video o tebe. Video o Ruth Zimovej. Video o globalizácii, teda politická téma. Video o reality showkách. Reakcia na rozhovor Milana Mazureka a Mareka Macha. 6 rád pre mužov. Toto je jediné video z posledných asi 50, kde dávam nejaké rady chlapcom. A žiadna z tých rád nebola, že majú podvádzať, ani že ženy nemôžu šoférovať, ani nič podobné. Prosím ťa, povedz mi, Schneidl, keď sa tým furt oháňaš, že v čom ja kopírujem Andrewa Tatea. Ja nie som ani len fanúšik Andrewa Tatea. Ty sprostý debil. Jaro Náď reakcia, politický komentár. Charlie Kirk, politický komentár. 5 rád pre ženy. Toto je druhé video, kde dávam rady, ale ženám. A tiež nie sú absolútne mizogínne. Toto sú tie jediné 2 videá, kde dávam nejaké rady. Z mojich posledných minimálne 50. Politický komentár, reakcia na Braňa Grölinga. Politický rozhovor, komentujem reality show. Politický komentár na Veroniku Cifrovú Ostrihoňovú. Globálna politika, komentár na rozhovor. Komentár na chlapca, čo sprevádzal Speeda po Bratislave. Reakcia na Pohodu. Video o Epsteinovi. Video o Kanye Westovi a progresívcoch. Video o separovej treske. Reakcia na rozhovor Saifu a Veroniky Cifrovej Ostrihoňovej. Politický komentár na Luciu Jar. Politický komentár na väzbu Daniela Bombica. A tak ďalej. Povedz mi, čo z tohoto robí Andrew Tate. Ty sprostý debil. Prosím ťa, povedz mi. V čom som podobný ako Andrew Tate, Schneidl? Za to, že to hovorí Simona Comedy? Že som Andrew Tate z Vyšu? To si len požičal? Ty si nevieš vymyslieť niečo vlastné? Aj on sa točí videá, kde ponúka chlapcom tipy do života. A kvôli čomu? Neponúkam chlapcom tipy do života. Mám jedno video, kde ponúkam chlapcom tipy do života, Schneidl. Na rozdiel od teba, ty v každom rozhovore ponúkaš chlapcom tipy do života. A kvôli čomu mu prekážam ja? Ja ti poviem, kvôli čomu mi prekážaš, Schneidl. Prekážaš mi preto, že si pokrytec.
Chodíš do školy manipulovať chlapcov svojimi progresívnymi pičovinami a učíš ich, že byť slaboch a byť simp je úžasné. Chceš zničiť tento svet. Si neobjektívny, zaujatý novinár, ktorý nepoužíva novinárčinu ako prostriedok pre informovanie ľudu, ale používaš ju ako manipulačný prostriedok a prostriedok na šírenie propagandy. Si agent mainstreamu a si slizký, toxický, zlý človek, ktorý chce vidieť Slovensko a Európu na kolenách. Nedávno som v podcaste pre Piatoček popisoval, čo sa odohráva na školách. Že každý piatý chlapec si myslí, že ženy nemajú schopnosti viesť firmy alebo byť v politike. To je akože pravda ináč. Ale nehovorím to vo svojich videách. Ale myslím si, že to je pravda. Ale nikde to nehovorím vo videách. Na rozdiel od Andrewa Tatea. Ja si to iba potichu myslím, že to je pravda. A to netvrdím ja. Na toto upozorňuje štátna školská inšpekcia. Dievčatá potom počúvajú niektorých chlapcov, zdôrazňujem niektorých chlapcov, také tie múdra, že ženy patria do kuchyne. Na čo zase upozorňujú psychológovia. Aj toto je realita mnohých mladých dievčat. Projekt organizácie IPčko zistil, že sa s mizogíniou a sexizmom stretávajú denne. Zažívajú sexizmus od spolužiakov, ale niekedy aj od učiteľov. Keď som povedala, že chcem byť programátorka, učiteľ ma len vysmial. Hej, to sa určite stalo. Toto milujem tieto príbehy o tom, žiadny učiteľ mi neveril. Učiteľia mi vraveli, že to nikam nedotiahnem. Počuješ ma, ja som 15 rokov chodil do školy, na štátne školy a ani raz som nebol svedkom toho, že by učiteľ niekomu vravel, nejakému decku, že to nikam nedotiahne a že neviem, čo z neho bude. Učiteľom sa nechce doťahovať so 8-ročným deckom, že čo on bude a nebude. A keď povieš učiteľovi, že chceš byť kozmonaut, tak ti na to nič nepovie. Čo to je za sprostosť, že učiteľ ťa vysmial. Prestaň si vymýšľať. Žiadny učiteľ nikdy nepovedal žiadnemu decku, že niečo nemôže byť a niečo nikdy nebude. To je úplný, minimálne ja som to v živote nezažil. Ale zaujímavé, že každý rapper a každý takýto človek, čo chce byť zaujímavý, povie, že učiteľi mi vraveli, že to nikam nedotiahnem. Učiteľ mi povedal, učiteľia ma podceňovali. Počuješ ma, ten učiteľ chce odrobiť si robotu aj z domov. On sa nechce doťahovať s 10-ročným deckom, že či bude alebo nebude kozmonaut. Spolužiak sa často vyjadruje o ženách ako o spodine, tovare, slúžkach pre mužov. Niektorých Tak to je pekne based spolužiak. chlapci môžu mať tieto názory z rodiny, niektorí ich majú z TikToku. A moju maličkosť si občas pozvú učitelia, aby som so súhlasom rodičov rozprával o fungovaní sociálnych sietí aj na školách. Počúvaj ma, ty odkedy si odborník na psychológiu a na sociálne siete? Ty nejsi náhodou novinár? Prečo ty chodíš robiť prednášky do týchto škôl a dávaš im rozumy z psychológie a sociológie? Ty si novinár, Bráško, a nie ani nejaký moc dobrý. Ty maximálne môžeš do tej školy ísť a hovoriť o novinárčine. O týchto veciach by mal chodiť prednášať odborník v tej disciplíne. Mňa by zaujímalo, či naozaj každý jeden z tých rodičov súhlasil s tým, že zženštilý Šnídl pôjde dávať rozumy jeho synovi ako byť simp. Tomu sa mi nechce veriť. Že naozaj s týmto rodičia súhlasili, Šnídl. Vám to príde v poriadku, vám ľuďom? Že tento odporný, toxický, hnusný, zlý človek chodí manipulovať vašich synov, aby boli simpovia? A pokiaľ si učitelia vyhodnotia, že je vhodné otvoriť aj tému mizogínie, teda pohŕdania ženami, tak ponúknem aj iný názor, než sa šíri sociálnymi sieťami. Napríklad, že je fajn prejaviť ženám aj rešpekt. Že je fajn prejaviť emočnú inteligenciu. A že je úplne skvelé posilňovať. Ale aj keď náhodou nevyzeráte úplne dokonalo, alebo nebodaj račkujete, tak ani vtedy nie ste odpísaní. Ste. Prosím vás, nepočúvajte tohto Šnídla. Ste absolútne odpísaní. Toto je človek, ktorému ťahá na 50 rokov, má hnusnú škaredú ženu a po nociach nadržaný pozerá Goga, ako sa natiera nutelou a lajkuje storky mladým dievčatám. Toto je hrozne zúfalá existencia. Naozaj ste odpísaní, ak budete vyzerať a správať sa takto. Prosím vás, mladí chalani, nepočúvajte tohto človeka. Dobre vám radím.
Čavo po nociach lajkuje storky dievčatám a dúfa, že nejaká sa chytí na to, aký je neuveriteľný simp a že jej bude všetko validovať. A že jej bude dvoriť od rána do večera. Ale jediné, čo sa v skutočnosti stane, je, že to dievča to pošle mne a ja z neho urobím kokota. Takto chcete dopadnúť? Prosím vás, nepočúvajte tohto človeka. A pri týchto mojich nedokonalostiach sa pristavil aj Filip Sulík a ponúkol k ním nasledujúce zamyslenie. Aspoň, že si priznáš, že si sa nebol schopný do svojej 50-ky naučiť hovoriť R. Aspoň, že si priznáš, že si takýto dement. Máš telo ako 52-ročná učiteľka matematiky. Milujem Šnídl, že si tam dal moje najlepšie pasáže. To cením. Tipné. Čím sa dostávame k pointe? Prečo toto všetko funguje? Pretože každý máme svoj confirmation bias, konfirmačné skreslenie. Každý máme tendenciu veriť tomu, čo potvrdzuje náš názor. Ty máš tendenciu veriť tomu, kto je natretý nutelou, Šnídl. Škoda, že som sa už umyl. Ináč by si ma bral oveľa vážnejšie. Andrew Tate a jeho slovenskí napodobňovatelia hovoria iba to, čo sa niektorým, zdôrazňujem niektorým chlapcom páči. My brain is far too advanced. I'm too smart to read. I'm not gonna sit there and go, smart people read. No. I need action. I need constant chaos in my life to feel content. I need to be driving a supercar and fucking fighting, fucking a bunch of hoes and champagne and going crazy. A tieto názory pretláčajú algoritmy sociálnych sietí. Takže dnes majú niektorí tínedžeri plný mobil videí, kde im niekto hovorí: vykaši sa na školu, správaj sa majetnícky, správaj sa grobiansky a nedovol svojej priateľke ani len sa stretnúť so svojím spolužiakom. No. Jasné, že nedovol. Čo si sa zbláznil? Ty necháš svoju čajočku, aby sa stretávala s nejakým gecom z jej triedy? Čo ti kúruje? To je akože na čo dobré, aby sa spolu stretávali. Bráško, ani náhodou svojej čajočke nedovol, aby sa stretávala s typkami bezdôvodne. A toto šíri kopec tvorcov, ktorých mnohí dospelí ani nepoznajú. Ale tínedžeri ich každú chvíľu môžu vidieť na TikToku, na Instagrame a na YouTube. Takže keď si To, čo si vyťahol za človeka, Šnídl, čo je toto? Toto je nejaký slovenský Andrew Tate, hej? našla chlapa a je to tvoj chlap, ktorého miluješ, na čo by si išla za niekým iným? Máš problém? Prečo Čavo nemá hornú peru? Vyriešim ho. Trápi ťa niečo? Povedz mi to. Ja som tvoj chlap, ja všetko vybavím. Akože s týmto Šnídlom ma dávaš do jednej kategórie, hej? Podľa mňa ty si s ním Šnídl v jednej kategórii. Toto je rovnaký gec ako si ty. Toto je rovnaký estrogen ako si ty. Na čo by si išla za nejakým Jožkom Mrkvičkou, Môže Čavo hovoriť Jožko Mrkvička? Čo máš 80? ktorý sa tvári, že ťa nechce Ako náhle za ním pôjdeš a zatvoríš za sebou dvere, na vzťah končí. Choď do Toto je rovnaký gec ako ty, Šnídle, na opačnej strane. Vy dva si môžete podať ruku. Vy ste spolu v jednej kategórii. Ja s týmto človekom nemám nič spoločné. Toto, ako sociálne siete ovplyvňujú možno aj názory vašich kamarátov alebo príbuzných, som zhrnul do tejto knihy Porazme hoaxy. Pokazme hoaxy. S podtitulom Ako sa rozprávať s blízkymi o dezinformáciách. Bráško, ty sa zamyslí nad tým, ako sa budeš rozprávať so svojimi blízkymi, teda so svojou ženou, o dezinformáciách, keď ti príde na to, aký si uchylák a že lajkuješ čajočkám storky. Potom sa môžete pohospávať o dezinformáciách so svojou milou pani manželkou. V nej nájdete pasáže práve o tom, prečo niektorí chlapci uznávajú Andrew Tatea a jeho napodobňovateľov. Popri tom využívam hejt od Sulíka aj na to, aby som odpromoval ďalšiu knihu, ktorú považujem za dôležitú. Je to kniha Bola to láska, napísala moja kolegyňa, teraz sa ospravedlňujem za svoje ráčkovanie, Ria Gererová. Gia Gegegová? Napísala ju tvoja kolegyňa Gia Gegegová? Bráško, ja som si pozeral, kto robí v redakcii a ja som tam nenašiel Giu Gegegovú. Kto to je? To je nejaká nová? Ježiš, ty si kokút! Mňa z teba jebne Šnídl. A čo to máš zase za hnusný fejkový úsmev? Fuj, ty sliziak hnusný. Táto kniha je o ďalšej ťažkej téme, o násilí na ženách. Ježiš, ty si fakt simp. Môžeš ty jediné, čo promuješ, sú nejaké feministické témy? To je ozaj jediné, čo ťa zaujíma? Ty si normálne simp, Šnídl. Ty dúfáš, že aj túto Giu Gegegovú pojebeš. Popisuje, k akým tragédiám môže viesť, keď niektorí muži odmietajú rešpektovať ženy a
A tiež, ako si to potom niektorí muži vedia obhájiť, keď sa dopustia týrania žien alebo rovno ťažkého ubliženia na zdraví. A na záver, ak dovolíte, ponúknem ešte svoje životné motto. Zase dávaš rady, Šnídl? Zase si Andrew Tate? Život je príliš krátky na to, aby sme stále na niekoho nadávali a stále niekoho nenávideli. A trúfam si vysloviť hypotézu, že niektorí muži, ale aj niektoré ženy, ktorí stále len niekoho hejtujú, nemusia patriť k tým úplne najspokojnejším ľuďom na tejto planéte. Nie, Šnídl. Ty patríš k tým najspokojnejším ľuďom na tejto planéte. Preto po nociach pozeráš Goga, ako sa natiera nutelou a honíš si na tom a lajkuješ storky 18-ročným dievčatkám. Lebo si tak strašne šťastný, Šnídl. Vedľa svojej hnusnej manželky tam ležíš v posteli a pozeráš Goga, ako sa natiera nutelou. A si hrozne šťastný. Ty patríš k tým najšťastnejším, Šnídl. Šnídl, Šnídl, Šnídl. Si ty pekný, starý, úchylný, slizký pes. Pekný deň.